Hello everybody, vítam z tohto videa z hry Balloons TD6 a dneska sa budeme snažiť dokončiť mapu presne túto. Takže poďme na to. Na tejto mape idem viac používať tieto tech shootere kvôli tomu, lebo oni tu majú veľmi dobré miesta na polážanie a budú dávať veľký damage celú hru. Takže preto ich tu idem začať viac dávať a teraz by tie balóny budú stále prechádzať, ale to moc nevadí, lebo potom to podporím dákou opicou, ako je napríklad Glue Gunner Monkey. Dáme presne semka a teraz už by to malo byť viac v pohode, keď ešte dám tento update. Dal som ten update a už je to tak v pohode, lebo teraz by sme to mali zvládať. Len stále to asi ten tech shooter dáva malý damage, alebo ja neviem. Idem si našetriť na hero, lebo ten tu veľmi pomôže podľa mňa a teraz to budeme len tak zvládať, že trošku nám to bude uberať raz za čas. Už tu mám toho hero, takže si ho semka položím a teraz by sme to mali aspoň 5 kôl zvládať úplne bez problémov. Idem si teraz pre istotu vylepšiť aj toto, lebo začali dáke balóny aj prechádzať, tie také veľmi rýchle čo sú. Idem si dať tento hot shoot. Už som si to našetril a teraz si myslím, že to bude o dosť dobre zvládať. Kvôli tomu, lebo tento hero, on bude takto tie balóny aj vrácať a keď ho takto roztočím, tak teraz bude mať také akože blesky, ktoré budú stunovať a dávať aj väčší damage. Stále mi to dá ako veľa prechádza, tak tu dám radšej tu Buccaneer Monkey a dáme tieto Grape Shot. Kvôli tomu, lebo to dáva najväčší damage. Ešte removnem túto vec, aby sme mali viac miesta ako na dostrel. A dáme aj väčší range, aby to bolo úplne v poriadku. Teraz by to malo byť celkom dobre zabrzďované, takže už sa toho nemusím báť. Idem si ešte našetriť na tento cannon chip, aby to bolo čo najsilnejšie. A potom už to naozaj budeme mať minimálne 5 kôl v poriadku. Idem si tu položiť aj jeden kanon, pre istotu, aby sme mali jeden veľký damage na jednej opičke. Takže idem si ho takto pekne vylepšiť, aby sme mali jednu takú, ktorá dáva fakt veľký damage. Ale tohto som radšej nastavil tak, aby mal tieto detekcia akože kejmo balónkov. Idem teraz našetriť na tento stun, lebo to je veľmi silné za mňa. Ale ešte predtým, ako si kúpim stun, tak chcem tento update, aby sme toho moaba len jednoducho mohli pritiahnuť. Vylepšil som si aj toto, aby sme to mali pekne stunované a teraz už vidíte, že tie balóny pomaly ani nedostanú sa ďalej ako potiaľto. Rovno toto removnem a tu nastavím toto, aby bolo to 3-krát rýchlejšie to strieľanie toho lepidla. Tunak som položil Ice Monkey a pekne nastavím toto, aby mala čo najväčší akože damage a mohla to dobre brániť. Jednu Ice Monkey si dám aj sem, aby sme ju mali na oboch stranách. Sem som si položil aj village a teraz jej dám väčší range a nastavím aj detekciu na kejmo. Vylepšil som aj túto, aby mala čo najväčší damage a teraz by sme mali toho moaba celkom zvládnuť, ale radšej som ho pritiahol. Idem si semka dať aj alchymistu, aby sme mali to úplne poistené, čo najlepšie to ide. Pomaly začínajú prechádzať, tak to radšej idem trošku viac poistiť. Takže semka dám tento kanon, aby ničil tie strong balóny. Možno to bude veľmi zlý nápad, ale ja si tu takto idem rozdeliť aj Super Monkey, aby čo najviac zo začiatku brala čo najväčší damage a zničila ich rovno na začiatku. Dal som jej update, aby videla aj kejmo balóny a teraz idem našetriť na tie blast oči. Teraz jednoducho som len priťahol a je to paráda, takže sme dali level 60 bez problémov. Už som jej kúpil aj plasma blast, takže podľa mňa do konca hry táto strana je úplne vyriešená. Teraz sa idem sústrediť na tú druhú.
Vylepším rovno túto, aby mohla ničiť aj veľmi silné balóny. A ako vidíte, tak už aj celkom v pohode zvládame aj tieto najsilnejšie balóny. Ale pre istotu dáme ešte jeden tech shooter. A dám mu, aby mal čo najväčší damage, tak mu dám toto. Položil som tu Sniper Monkey a ešte pritom som vylepšil toto na 3-2-0. A teraz idem túto Sniper Monkey dať čo, aby čo najrychlejšie strieľala. Lebo keď je ona správne vylepšená, tak potom môže dávať dosť veľký damage, ako teraz vidíte napríklad tu. Tunak som položil takto tech shooter, aby dával čo najviac damage tým slabým balónikom. Za chvíľku sa dostaneme na level 80. Tunak som položil Boomerang Monkey a teraz už si myslím, že by sme to mali bez problémov dať. A dokonca už sa asi nemusíme báť. Presne ako som povedal a teraz už máme to úplne v poriadku urobené a takto presne môžete dokončiť presne s takýmito opičkami túto mapu. A toto bude pre toto video všetko, tak zatiaľ čau.